Sice ešte nie sú Vianoce, ale my so Samkom si robíme izbičku, pretože idem do Emirátov a keď sa vrátim, bude tesne pred Vianocami. Takže si ju krásne teraz nachystám do toho vianočného ducha. Že Samko, už aj môj škriatok je tu. Takto si predstavujem vianočnú atmosféru, ten kľud. U nás je polnoc a vonku je -2 stupne. Čo môže byť lepšie? Horúco, od krbu, výborný mätový čajík s badianom, škoricou, s hrebičkami vo vianočnom pohári, vianočná atmosféra a ja idem pekne do teplôt minimálne 38 stupňov. No ale aspoň budem mať na čo spomínať, že aké to bolo úžasné, keď bola taká zima.